Drahý náš otec arcibiskup, stojím tu dnes pred vami v mene svojom a v mene všetkých znovuzrodených a dospelých kresťanov v Duchu Svetom, ktorého sme dnes vo sviatosti primovania skrz vaše otcovské ruky prijali ako nové stvorenie. Tento významný deň v živote každého z nás, kedy naše kresťanstvo už nie je len nálepkou, ale životom, sa vám chcem z hĺbky srdca poďakovať ako poslovi Ducha Svätého, ktorý dnes v nás roznietil a rozhojnil všetky svoje dary a dal nám príležitosť začať žiť dospelý kresťanský život vo viere s možnosťou nechať pôsobiť Božieho Ducha v mojom živote a v živote každého z nás. Nech vás za to milostivý Boh vedie, požehnáva a chráni, aby skrze vás k sebe pritiahol všetky svoje deti, ktoré práve dnes tak veľmi potrebujú nájsť správny zmysel života. My sme si dnes zvolili sme si Krista. Od každého z nás úprimne ďakujem, drahý otec arcibiskup, za udelenú sviatosť birmovania, sviatosť kresťanskej dospelosti. Nech je naša vďačnosť vyslyšaná milostivým Bohom, ktorý nech vás odmení večnou blaženosťou v nebi. Veľká vďaka patrí aj vám, milí duchovní otcovia, za vaše duchovné vedenie a povzbudzovanie. Vám, náš duchovný otec Oliver, ďakujeme za vašu námahu a porozumenie, s ktorým ste nás pripravovali na tento veľký a významný medzník v našom osobnom živote viery, ktorú nás umocňujete svojim príkladom, s láskavosťou Otca a chápavosťou priateľa. Aj vám patrí veľká vďaka a odmenu za vašu námahu zverujeme Bohu. Taktiež ďakujeme všetkým animátorom, ktorí nás pripravovali na túto sviatosť a dávali rady do života s vierou a Bohom v srdci. Boli ste nám počas dní príprav zdrojom múdrosti a poznania toho, čo to vlastne znamená byť dospelý kresťan. Ešte raz ďakujeme. Vám, milí rodičia, ďakujeme za dar viery, za to, že ste nás od malička viedli a vychovávali v vieru. Toto je aj váš veľký deň, lebo dnes sa vaše dieťa samo rozhodlo pre Krista, pre život v jeho cirkvi a samo prijalo vieru tak, ako ste ju vy prijali za nás, keď sme to sami nevedeli vysloviť ani oceniť. Teraz vám za to ďakujeme a tiež za vašu starostlivosť, obetavosť a lásku. Nech vás za to Boh odmení v nebesiach. Tiež chcem dnes povedať z celej svojej duše, lásky a sily, ďakujem ti, Ježišu, za možnosť prijať Ducha Svätého tak, ako si ho zoslal svojim apoštolom a svojej matke Márii. Prosím o silu a požehnanie do života, o tvoje pôsobenie v mojom živote a v životoch všetkých nás a o správne rozhodovanie sa s pomocou Ducha Svätého skrze milostivé ruky tvojej a našej matky, Panny Márie. Ďakujem ti za to, že si dnes vyvolil aj nás, aby sme konali poslanie žiť a šíriť radostnú zvesť Evanjelia tam, kam nás ty budeš posielať. Nech je tvoj hlas a odkaz tejto sviatosti stále v nás a nech nás privedie do tvojho náručia v nebi. Si za vás povedal celú teológiu sviatosti duchovania a darov svätého. Šťastie, že to povedal na konci svätej omše, nie na začiatku, pretože by som mal problém, no čo vám mám povedať. Tak tomuto sľubu, tomu, čo ste počas
buďte verní, často si na to spomínajte. Kamkoľvek vás vietor zavedie. Zajtra len do školy, neskôršie naozaj do celého sveta.